Moje meno je Peter Madigár a budem vás prevádzať týmto programom. Snažili sme sa pre vás pripraviť program a ukážky toho, ako to vyzeralo kedysi, keď sa nedýkalo z holí, teda keď sa robilo rozsad Salaša, posledné sťahovanie Salaša na konci salašníckej sezóny z holí do dediny a rozdeľovali sa ovce. Náš kraj, naše okolie sú špecifické a typické tým, že práve počas viacerých storočí sa aj okolitá krajina dotvorila na základe pastierstva, salašníctva a žiaľ Bohu, dneska tie tradície odchádzajú do neznáma, tak my sme sa chceli pričiniť o to, aby sme trochu oživili to staré, čo tu bolo. Takže teraz vám ukážeme tradičné sťahovanie nadrímskeho salaša, teda posledné redikanie tzv. Zázrímskom nárečí Rôsax. Poprosil by som trombitášov Štefanikovcov z Nimnice, že by nám na začiatok otrubili. Trombita patrila k tradičným nástrojom aj na miestnych salašoch, aj keď žiaľ dnes trombitašoch, takýchto trombitašov tu nemáme, možno nám vyrastú noví. Povieme niečo o tom, ako to bolo kedysi. Na konci salašnej sezóny, keď sa sťahoval salaš, tak museli samozrejme preniesť celý nábytok z koliby. Zahasil sa oheň, ktorý horel od jary, od prvého redikania, kedy sme sa stretli na salaši na Rovnej hore pred pol rokom takmer. Takže gazda, respektíve bača, na salaši zahasil oheň, zatvorili kolibu a brali so sebou všetky veci a sťahovali sa do dediny. My to trochu obídeme dookola, ale potom sa stretneme pri košiari, pri ovečkách, kde sa budú odovzdávať a účtovať salaš, teda odovzdávať výrobky. A páčovia budú účtovať gazdom salašnickú sezónu. Takže toto naše sťahovanie salaša prejde dookola, okolo školky a vráti sa naspäť ku košiaru. Takže vás pozývame potom ku košiaru, prípadne sa môžete prejsť. A samozrejme, ako to býva pri tom poslednom redikaní pri Rosaci, tak bolo veselo, lebo končila sa namáhavá robota, išlo sa účtovať, takže aj sa pospievalo niečo. Dobre.
Pozývame všetkých ku Košiaru, aby ste sa prišli pozrieť na zúčtovanie Salaša. Ak ste ešte neskúsili niektoré z tradičných zámorských jedál, ako je kulaša, glgany, zámranka, tak vás pozývame potom pod Bielý stan, kde vám gazdine rady ponúknu tieto dobroty. Po celej Orave, po Liptove a široko ďaleko a vo viacerých aj dedinách Liptovských, Oravských mali salašné spolky a tam sa museli účtovať gazdovi, šéfovi toho salašného spolku, že ako vyšli za ten rok. Abo daj! Ja som bače Andrej! A chce by som urobiť zúčtovanie tohto ročného gazdovania na názov Salaši. Náš gazdovský statok bol 400 oviec, 20 jariek, 4 barany, mali sme jednu kravu a kone na preváženie vašovského nárade a koliby Bodolina. No, spásali sme skoro pol zázrivej, kinčeru, kotár, vinárovú úku, dubovské úky, vlazy, jedlovíku a čer nás doniesú ešte aj na grúne. No, už keď sme tak aj toho pochodili, sme aj čo si vyrobili. Lukáč? Tam čo si ješ, tam to je zostatok. To už len tak sme doniesli na troma pre ľudí na chutlávku jej. Lukáč, či si na čo? Vyrobili sme! No ponúkite, máš ako. Vyrobili sme 400 štiepov, pomalu na to objezaj, svahu dojili. Dvesto kg rúkového sila, zo 150 litrov ženčice, a robili sme aj srdcka, a iné sírové výrobky. Ale ako to naholi býva, že nájdu sa aj straty, napriek nájdu veľkému úsilu, kde zlovečky dobre opatrovali, po noc akorát, strážili aj s našimi čúvačmi troma, a tri ovce ujúri, ktorý rozhodnali voci. No, voda s Dariou. Tri barany sme zarezali. Jedného na Jana. Jedného ustrihanú oviec. Na
Tretí mluvám teraz guláši, kde si tu? Súpa! No, myslím, každá... Súpaj, dobro je, čau, čau, ja mojím. Čo sa starí, ľudovečky, čo si nenávno, vyrí? Veď chloby nepasli vecu, chlapci hodní. Veď chloby nepasli vecu, chlapci hodní. Po druhej ovce mause jem ich pochoval. Ešte tu žičicu do grúňov vylieval. Ešte tu žičicu do grúňov vylieval. Ja som Paťa Jano z Ružačkova. Choval som 6 oviec. Z toho mi dve chrámali. Čo vám poviem, ten môj sa žišie od horšieho, čo ten žišie od horšieho. Mal som na každú ovcu jedného valacha, no ale tí viac ako ovcám sa frajerkám venovali. Aj tri prespali v dedine. Tak sa musia na rok ženiť a na salách sa mi už nesľubujú, banda jedna. Takto sme mi gazdovali. Zapíčani, ja neviem. Negazdovali ste dobre? Ja neviem. Bačovým. Ja neviem, čo za to musíš zapáť. O, ty sem bač. Ty to asi čaká na mne vyplatiť. Ja nebaču, Maron jeho, nie? Malákov. Ja, bača je, bača je zodpovedný. Aj za ovce, aj za valacha. No veď, aké ale... výrobka, krátke reťaze vo valachom to nemohol uväzať. No, leže. Co ho treba pouväzovať? Ne, neviem, či, lebo to je tak, keď ujde bača, ujdu aj valasy. Aha. Či aj bača nebol taký. No povedz. No možno, hej. Hej, veru, hej. Danemar, poďme na tú zábavu, no zaslúžime všetci, nie? Aj by začali a bačovali na čítri četom. Ale už dobre. Ale už dobre. Nevieme, ako sa dožijeme, ako sa zídeme na rok. Poďte aj vy. Ďakujem. Ďakujem. A on chce čo odráto? Potom, keď budeme vidieť dvojmu. Asi aj ich tiež tak privádzalo do takej zádumčivosti, takže aj pesničke boli také viacej zádumčivé a jednu z nich vás, vám zaspievam, takú Nitravskú, na rozhodnú. Yeah.
Hoj, kamaráti, tak to je to. Hoj, kamaráti, tak to je to. Prežili sme spolu leto. Oj, prežili sme spolu leto. Oj, ale zimu nebudeme. Oj, ale zimu nebudeme. Oj, akože sa zabudneme. Akože sa zabudneme. Oj, už je mi taj pomitele. Ej, už je mi taj pomitele. Oj, už valachom vleti svitele. Oj, už valachom vleti svitele. Oj, už kieslúke dolu visia. Oj, už kieslúke dolu visia. Oj, už valasi na dolu visia. Oj, už valasi na dolu visia. Salaš si držal, povdruhal si mal, sam salaš si držal. Zabil hrubu ako hnízu, firma bola ma, po ňu idu. A ešte si tu dlíka, že je rudá veľká. Podobne, keď sa ako sa bavia, je končistá.
naozaj na zdravia. Ďakujem veľmi pekne. Raz. Tak, gazdovia si poberú ovce a my budeme pokračovať potom za chvíľu kultúrnym programom na amfiteatri. Takže kto ste ešte vykoštovali, výborné zádrinské jedlá, tak nech sa páči do bieleho stánu. Máme to pre vás prichystané, aby ste mohli ochutnať, nemusíte nič platiť, hlavne, že vám bude chutiť, takže pozývame.